Ahojte alchymisti, máme tu ďalšiu epizódu našej tantrickej kundalini jogy a dneska sa zameriame na vnútornú slobodu. Táto kria je zostavená tak, aby ti pomohla odpútať sa od tvojich starých vzorcov správania alebo aj starých vzorcov myslenia či cítenia a aby ti pomohla prebudiť tvoju kundalini energiu, ktorá ťa bude vyživovať, ktorá ťa bude liečiť a ktorá ti pomôže splniť tvoje sny. Táto kria ti tiež pomôže prebudiť tvoj hormonálny systém, nadobudnúť emocionálnu rovnováhu, prebudiť energiu v meridiánoch, nastaviť mentálnu jasnosť a naladiť ťa na túto jesennú energiu. Tak zober podložku a poď so mnou urobiť tento jesenný úklid našej energie. A ak by si sa chcela alebo chcel pridať na naše skupinové hodiny, link ti nechám pod videom. Tak teraz zober už podložku a poďme na to. Nájdi si svoju prirodzenú polohu na podložke. Panvové dno je uzemnené, chrbtica prirodzene zakrivená a skôr ako sa do niečoho pustíme, len si uvedom svoj dých, zharmonizuj sa a uvoľni sa. Zameraj pozornosť na dých. Vnímaj, ako vzduch prechádza tvojimi nosnými dierkami, naplňa tvoje plúca a zostupuje až do tvojho brucha a panvového dna. A vnímaj, ako s výdychom všetok tento vzduch odchádza z tvojich plúc, z tvojho nosa, z tvojho tela. Spoj ruky pred srdcom, pošúchaj dlaň o dlaň, prebuď energetické kanály nádys, ktoré sa nachádzajú v tvojich dlaniach a pripravíme sa na vokalizovanie mantry Ong Namo, Gurudev Namo 3-krát a Adi mantru tiež 3-krát. Hlboký nádych. Hlboký nádych, Adi mantra. Adgure name, Jugadgure name, Satgure name, Siri Gurudeve name. Adgure name, Jugadgure name, Satgure name, Siri Gurudeve name. Adgure name, Jugadgure name, Satgure name, Siri Gurudeve name. Hlboký nádych. Zadrž dých. Zamkni energetické zámky, bandy. Kanalizuj energiu z panvového dna až do korunnej čakry. Precíť to napätie, keď máš uzavreté zámky a cíť, ako sa tvoja kundalini energia prebúdza a stúpa. A s výdychom uvoľní a precíť ten pôžitok z toho uvoľnenia. A teraz, keď už sme aktivovali našu Divine Connection, poďme sa zamerať na vnútorný oheň. Táto kria je zameraná na neutralizovanie mysle a otvorenie nášho srdcového centra. Prsty sú v Gyang mudre, položené na kolenách. Otvor ústa a vyplaz jazyk. A budeme zhlboka dýchať ústami. Jazyk je natiahnutý, oči sú zavreté, upriamené na tretie oko, tak aby stimulovali šišinku. Vyčisti svoju myseľ a sústreď sa iba na dých. Nádych ústami, výdych ústami. Tento dých stimuluje tvoj tráviaci systém, metabolizmus,
Vyplavuje toxíny a uvoľňuje zablokovanú energiu v hrdle, v srdci a v žalúdku. Už len tým, že natiahneš jazyk úplne von, stimuluješ slinné žľazy a endokrinný systém, čo ti pomáha udržať si emocionálnu stabilitu a zároveň aj harmonické stravovanie. Nádych ústami, výdych ústami. Pokračuj v tomto dýchaní a dôveruj procesu. Dotýkaš sa srdca pomocou tohto dýchu. Každým nádychom príjmaš novú energiu a každým výdychom púšťaš prebytočnú energiu v podobe bolesti, nezdravých návykov, emocionálnych zranení. S výdychom vypustí prebytočnú starú energiu. Toto je len prvá vrstva, ktorú dávame dole, ktorej sa zbavujeme, aby sme sa dokázali spojiť s tým našim najhlbším centrom. Otvor plúca a prehlbuj nádych aj výdych. Dýchaj hlboko, otvor plúca, do hĺbky ich vyčistí. Všetky odpadové látky, starý vzduch, stagnujúcu energiu, všetko pošli preč. Toto je ten správny moment pre deep cleaning tvojich plúc. Využij ho naplno a zbav sa všetkého nepotrebného. Vytvor viac priestoru pre novú energiu, pre viac lásky, ale aj zdravia. Pokračuj ďalej, naťahuj jazyk, nesúď, iba pozoruj. Len sa naplno ponor do tejto krí s radosťou, pôžitkom. Príjmi túto skúsenosť a dôveruj procesu. Tento proces zmení celé tvoje energetické nastavenie, tvoj vnútorný svet, zmení to teba. Buď otvorený tejto zmene. Dotkni sa svojho vyššieho ženského potenciálu, ktorý je v tebe. Tento energetický potenciál ťa bude vyživovať, liečiť, prebúdzať, otvárať. Otvor sa tejto nekonečnej láske. Príjmi ju do seba a nech ťa táto láska naplňa. Posledný hlboký nádych ústami a vydýchni nosom. Oči nechaj zavreté, ruky v Gyang mudre. Zameraj pozornosť dovnútra a pozoruj efekt tohto dýchu. A môžeme prejsť na druhú vrstvu tejto kry a začneme vibrovať slabiku la. Vysokou, ale prirodzenou frekvenciou. Sústreď pozornosť na horné podnebie a na to, ako sa tvoj jazyk hýbe. Vytvor rýchlu frekvenciu tvojho jazyka a cíť, ako ti jazyk pritom vibruje. Oči sú zavreté, sústreď pozornosť do tretieho oka. Špičkou jazyka sa dotýkaj horného podnebia, niekde približne v strede. A potom len uvoľni dole jazyk la. Vytvor čo najrýchlejšiu vibráciu alebo frekvenciu tvojim jazykom. Cíť vibráciu, ktorú vytváraš na hornom podnebi aj na jazyku. Hlboký nádych
Zadrž dých, zavri bandy, kanalizuj energiu z panvového dna až do korunnej čakry, precíť túto vnútornú silu z vedomého ovládania tvojej energie, stiahni energetické zámky ešte viac a s výdychom uvoľni a cíť, ako sa tvoja energia rozplýva po celom tele. A prejdeme na tretiu vrstvu tejto kry. Palec polož pod malíček a zvyšné prsty zavri. A teraz túto mudru umiestni pred srdcom. Dlane sú otočené dole. A začni robiť kruživý pohyb do vonka pred srdcom. A pohybuj rukami čo najrýchlejšie. Oči môžeš uprieť do dola a zafixovať ich na rotujúce ruky, alebo ich môžeš zavrieť a otočiť do tretieho oka. Týmto pohybom vytváraš energetické pole srdcovej čakry. Dôveruj procesom, zapoj hravosť do tohto pohybu a nechaj sa prirodzene viesť energiou tvojho srdca. Pohyb je rýchly, naozaj veľmi rýchly, najrýchlejší ako vieš. Chceš, aby tvoja revolúcia nastala čo najrýchlejšie. Pôjdeme tento pohyb iba 2 minúty, ale chceš pri ňom naozaj čo najviac posilniť svoje elektromagnetické pole srdca. Sústreď sa a cíť sa neporaziteľná. Dýchaš pomocou nosa. Rýchlejšie, ešte rýchlejšie, zatni dobre peste a poď rýchlejšie. Taktiež je to výborné cvičenie na posilnenie thymusu, nášho imunitného systému. Prečisti svoje meridiány plúc, srdca a stimuluj svoju životnú energiu. Zbav sa energie, ktorá ťa zaťažuje, ktorá ťa blokuje, ktorá ti zabraňuje v tvojej osobnej revolúcii. Srdcová čakra je o spojení, láske, jednote, odpustení a prebudení hravosti v živote. Zrýchli ešte trocha. Už sme skoro v závere. A posledných 5, 4, 3, 2, 1, stopni pohyb, hlboký nádych, stiskni peste, zamkni bandy, zamkni panvové dno, diafragmu, krk, vytlač energiu z panvového dna až do korunnej čakry a s výdychom natiahni ruky pred seba, dlane sú otočené k sebe a začni pohybovať rukami hore-dole, lakte sú natiahnuté, celé ruky sú natiahnuté a rýchlo na striedačku nimi pohybuj hore-dole. Ruky sú predĺžením tvojho srdca a taktiež sú obrazom tvojej srdečnej energie. Ak sú tvoje ruky slabé, spomalené, nemajú dostatok energie, reflektuje to stav tvojej srdcovej čakry. Táto stimulácia srdcového meridiánu ti pomôže odblokovať stagnujúcu energiu, zvýšiť frekvenciu srdcovej čakry, ale aj otvára hrudný kôš a zlepšuje držanie tela. Otváraš sa bezpodmienečnej láske, odpusteniu sebe, porozumeniu a posilňuješ kanály nádys, ktoré kanalizujú kundalini energiu. Energiu hravosti, kreativity, sexuality a životnej sily. Otoč zrak dovnútra a pozoruj svoj vnútorný svet. Teraz je ten správny čas spojiť sa s dýchom, so srdcom, so svojou vnútornou intuíciou a inteligenciou. Nadýchuj vášeň a vydychuj inšpiráciu. Čím hlbší je tvoj dých, tým hlbšie sa spájaš so svojou vášňou. Pohybuj energiu, odblokuj to, čo ťa limituje. Pohybuj rukami rýchlejšie, nájdi svoj rytmus, kde si polohu dýchu a úhol, kde sa tento pohyb stane prirodzeným pre tvoje telo. Transformuj bolesť, transformuj únavu a transformuj limity, ktoré ťa obmedzujú. Ruky sú stále natiahnuté a pokračuj v pohybe. Nájdi svoj prirodzený rytmus. Hlboký nádych, natiahni ruky dopredu, zadrž dých, zamkni bandy, energetické zámky, kanalizuj energiu cez nádys, spoj sa so svojím nekonečným divine potenciálom, vydýchni a hneď natiahni ruky do 60 stupňového uhla a začni otvárať a zatvárať prsty na rukách.
60-stupňový uhol je uhol, v ktorom sa naša energia prány najefektívnejšie sústreďuje a stúpa nahor pozdĺž chrbtice. Keď držíš ruky v tomto uhle, aktivuješ svoj horný trojuholník, elektromagnetické pole alebo tzv. Pránický tok, ktorý smeruje k srdcu a hore do vyšších čakier. Z fyziologického hľadiska telo musí zapojiť hlbšie stabilizačné svaly a nervový systém a zároveň neprekračuje hranicu napätia. Trénuješ odolnosť nervového systému, pretože uhol vytvára konštantné, ale zvládnutelné napätie. Tvoj nervový systém sa uvoľňuje, harmonizuje a aurické pole sa naplňa. Okrem toho aktivuje solárny plexus, čo prebudza vnútorný oheň Agni, ale aj rozpúšťa ego. Stimuluje hypofízu a epifízu. Ruky sú stále natiahnuté, prsty sa otvárajú a zatvárajú. Najrýchlejšie ako vieš. Vytváraj magnetický šok. Tento pohyb taktiež stimuluje tvoj mozog. Meridiány majú svoje zakončenia v našich prstoch a týmto pohybom ich veľmi dobre stimuluješ. Rozprúď svoje elektromagnetické pole a kanalizuj energiu. Týmto pohybom zapájaš všetky časti tvojho mozgu. A ak ťa tento pohyb už otravuje, to je dobré. Choď zaň. Pre tvoje telo je to veľmi prirodzený pohyb, nemôžeš si ním ublížiť, ale tvoja myseľ má značné limity, ktoré ťa budú presvedčať o opaku. Áno, viem, napätie vie byť otravné. Ale toto je napätie, ktoré tvoje telo potrebuje. Ak sa naučíš zvládať toto napätie, potom v tom vonkajšom svete si budeš vedieť lepšie stanoviť svoje hranice a povedať nie veciam, ktoré ti energiu uberajú. Tak poď, vydrž ešte chvíľku, otváraj a zatváraj prsty a preprogramuj svoj mozog. Pokračuj. Vytváraj nové dráhy medzi neurónmi. Ak máš sedavú robotu a dlhý čas tráviš za počítačom, toto je vynikajúci pohyb pre tvoje telo. Odblokuje všetku stagnujúcu energiu. Oči ponechaj stále zavreté a ponor sa do hlbšej meditácie. A pokračuj. Otváraj, zatváraj ruky. Ak ťa tento pohyb frustruje, otravuje, rozčuluje, je to v poriadku, príjmi všetky svoje pocity a len sa vráť k svojmu dýchu. Sústreď sa na to, ako sa tvoje pľúca, brucho naplňajú vzduchom a ako potom vzduch z nich odchádza preč. Príjmi túto výzvu, odovzdaj sa procesu a nakoniec z tejto výzvy vyjdeš silnejšia, otvorenejšia, s harmonickým stavom mysle. Vyjdeš z tejto výzvy ako víťaz. Ešte chvíľku zotrvaj v tomto pohybe, cíť tú energiu, radosť a pôžitok z toho, že už si to dotiahla až sem, a už si skoro v cieli. Teraz to naozaj nevzdaj. Hlboký nádych, natiahni ruky, stiahni Mula bandu, Udiana bandu, Jalandhara bandu, stiahni panové dno, všetky svaly pozdĺž chrbtice a s výdychom uvoľni. Rovno prejdeme do rotácie hrudníkom, v protismere hodinových ručičiek. Cirkuluj energiu, stagnujúcu energiu nechaj rozpustiť v pohybe. Nájdi svoj rytmus, uvoľni sa, strať sa v tomto tanci. Je to výborný pohyb na odblokovanie stagnujúcej energie v Nadis, Ida, Pingala a na zjednotenie týchto dvoch princípov mužského a ženského. Týmto spôsobom dokážeme rozžiariť centrálny kanál Sušumna a rozvíjať sa v jednote s našim vyšším potenciálom. Tento pohyb vytvára šťastie, úspech a je oporou pre celý tvoj život. Hlavne je to pohyb, ktorý rozhýbe tvoju chrbticu. A v tantre aj v kundalíni existuje jedno príslovie. Náš vek nie je definovaný číslom, ale tým, akú pohyblivú máme chrbticu. Tým, koľko životnej sexuálnej energie dokážeme cirkulovať. Nájdi svoj vlastný flow, svoj vlastný rytmus a prebuď všetky spiace časti tvojej chrbtice. Dopraj túto úžasnú masáž tvojim vnútorným orgánom a tvojej chrbtici energetické prebudenie. Nechaj sa viesť hudbou, dýchaj, počúvaj svoje telo, pozoruj svoje emócie, vypusti myšlienky, sústreď sa len na pohyb, dotyk a dých. A práve toto sú 3 základné piliere kundalíny prebudenia. Tam, kde sa zjednocuje dých, pohyb a dotyk, dokážeme prebudiť našu sexuálnu silu.
ten náš kreatívny životný potenciál, ktorý v mnohých z nás je limitovaný už v rannom detstve. Využi tento moment, keď môžeš vedome zvýšiť svoju energiu a zvýšiť svoju frekvenciu. Už nechceš vibrovať na vibrácii bolesti ani utrpenia. Chceš sa dostať do vyšších frekvencií, ako je láska, radosť, pôžitok, blaženosť, do stavu dokonalého šťastia, kde tvoje energetické pole žiari a priťahuje všetko, čo si do života želáš. Očisti sa od negatívnych, nízkych energií a uvoľni tú stagnujúcu energiu v tvojich stavcoch. Chrbtica je uvoľnená, ale svaly sú stále v pohybe zapojené. Čím pevnejší svalový systém budeš mať, tým lepšie môže tvoj oporný systém relaxovať. Na to, aby sa chrbtica dokázala prirodzene uvoľniť a vrátiť do svojho pôvodného stavu, potrebujeme najprv spevniť svaly panvového dna, brucha, hrudníku, ale aj chrbta. Odosobni sa od svojho ega a začni vnímať svoje telo ako kanál, ktorý sa dokáže naladiť na frekvenciu. A ty sa môžeš slobodne rozhodnúť, na ktorú frekvenciu sa chceš naladiť. A sú momenty, keď sa chceš v živote naladiť na blaženosť, radosť, šťastie, ale je v poriadku, aj ak sa chceš naladiť na tie nižšie frekvencie. Ako frustrácia, hnev. My ľudia máme ten potenciál, že sa dokážeme nalaďovať na frekvencie. A je veľmi prospešné pre naše bytie vedieť sa naladiť na široké spektrum frekvencií. Prináša nám to hlbší zážitok zo života. Hlboký nádych, zadrž dých, kanalizuj energiu, s výdychom uvoľni a hneď prejdeme do ďalšej časti našej kríhy. Polož ruky za seba, môžeš ich zobrať v pesť, je to na tebe. A za pomoci rúk budeme zdvíhať zadok zo zeme. S nádychom zdvihni a s výdychom uvoľni. Je to také skackanie na zadku. Zdvíhaj a spúšťaj zadok. Tento pohyb ti pomôže zbaviť sa zaspatej, zablokovanej energie. Uvoľňuje energetické kanály a limitácie. Špeciálne je to určené na odblokovanie energie v našich prvých 3 čakrách. Tie, ktoré nás spájajú s zemskými elementami. Zem, voda a oheň. To sú tie centrá, kde sa nachádzajú naše neistoty, finančné bloky, strachy, závislosti, stuhnutá energia. Ak čokoľvek z toho s tebou rezonuje, tak táto kria ti pomôže vypustiť túto stagnujúcu energiu. Len pokračuj v tomto zdvihu a spúšťaní sa, pokračuj a stimuluj celé svoje panvové dno. Pohyb spájaš s dýchom, nádych hore, výdych dole. Pokračuj, sústreď sa, pohybuj sa rýchlo. S hlbokým nádychom sa vráť do stredu. Precíť tú energetickú vibráciu v tvojich nádys a s výdychom uvoľni. Dýchaj, uvoľni sa a pozoruj, aký efekt má táto kria na teba. Prejdeme na ďalšiu kriu. Spleť prsty dokopy a polož ich na zátylok. Pohľad zafixuj na špičku nosa. Chrbtica je natiahnutá, lakte otvorené do bokov, dýchaj nosom. Cíť, ako sa ti rozťahuje srdcové centrum.
Sústreď sa na svoje srdcové centrum a sústreď sa na hudbu. Hlboké nádychy a výdychy. Precíť, ako sa tvoje brucho a hrudník naplňajú vzduchom. Sústreďuj svoj dých do srdca, ako by si dýchala srdcom. Každým nádychom lásku príjmaš a každým výdychom lásku dávaš. Sústreď pohľad na špičku nosa, uzamkni optický nerv. Toto cvičenie využíva vedomé smerovanie pránickej šakty energie, životnej sily, ktorá prebudza a vyživuje naše celé telo. Medituj pri tejto sacred mantre. Zotrvaj v pozícii a počúvaj svoje srdce. Otvor svoje srdce božskému potenciálu. Zostaň v pozícii a začni robiť pumpujúce pohyby bruchom, tak ako zvyčajne robíme pri ohňovom dychu, že stiahni pupok dovnútra. S tým rozdielom, že brucho síce pumpuješ, ale dých zostáva hlboký. Môžeš urobiť 6 až 8 pumpujúcich pohybov na jeden nádych a 6 až 8 pumpujúcich pohybov na jeden výdych. Zvol si svoj rytmus. Ak sú 4, ktoré dokážeš, tiež je to v poriadku. Nájdi ten rytmus, ktorý je prirodzený pre tvoje telo a dokážeš zotrvať v pozícii aspoň 3 minúty. Pumpuj energiu z dolných čakier do horných. Je to, ako by si naplňala svoju srdcovú čakru energiou.
Srdce sa energetizuje, otvára sa a odpúšťa starú energiu. Tvoja pránická a kundalíny energia v srdci sa zvyšuje a tvoje srdce sa dokáže naladiť na vyššie frekvencie. Pumpuj brucho v rytme mantry. Toto cvičenie ti prináša majstrovstvo nad pránickou šakti, životnou svetelnou energiou. Využíva energiu pupku, aby rozvinula tvoju vnútornú silu a vytrvalosť. Získavaš odolnosť, silu tvoriť a schopnosť vedome vytvárať svoj vlastný osud. Kundalini yoga je hra, kde vytváraš geometrické tvary z uhlov a trojuholníkov. V rámci tejto pozície nechávaš pránu, životnú energiu prúdiť. Urob to práve teraz. Otvor sa, aktivuj sa. Pokračuj, už si skoro na konci. Hlboký nádych, zadrž dých, cirkuluj energiu, ruky zostávajú v pozícii, oči sú zafixované na špičku nosa. Zostaň v pozícii a vydýchni. Hlboký nádych, zadrž dých, narovnaj chrbát, vytvor energetický vákuum, kanalizuj energiu, zvyš svoju energiu a výdych. A ešte raz hlboký nádych, zadrž dých, kanalizuj energiu, výdych. Vytras ruky nad hlavou. Rozmiestni energiu po celom tele a prebytočnú vypusti. Shake it out. Pomaly s výdychom ruky uvoľni, polož ich na kolená, zameraj pozornosť do seba. Toto je ten moment, aby si precítila túto experience. Precíť to ticho a slobodu v sebe. Ten príjemný energetický pocit, ktorý po tejto krí môžeš mať. A nechaj túto rozprúdenú pránickú energiu vyživovať každú jednu bunku tvojho tela. Absorbuj tú silu, harmóniu a slobodu. Uvoľni sa do priestoru. I am a woman. I am human. I am a spirit in a bottle. Tossed into the ocean, I am the waves. I am the water. I am the sperm. I am the egg. I am someone's daughter. I am the contents of my heart. I am the endless thrash of feeling. I am nothing. I am everything. I am restless. I am grieving. I am a child in my bed, being sung to sleep. I am a fingerprint in time. I am loss. I am memory. I am emotion. I am sensation. I am the evolution of DNA passed on through generations. I am my mother. I am my father. I am the scars on my skin, the marks that last forever. I am aging. I am slowly dying. I am cells shedding skin. I am smiling. I am crying. I am beautiful. I am disgusting. I am shame. I am heaven. I am afraid of living. I am pretending. I am illusion. I am a mask on a face. I am a logical conclusion. I am love. I am free. I am wild. I am tame. I am lost at sea. I am the goddess. I am a whore. I am magic in motion. I am reaching out for more. I am hiding. I am being seen. I am a wretch wrapped in rags. I am a mess. I am a queen. I am lust. I am the hungry ghost. I am lying to myself. I am the best, the worst, the most. I am blood. I am dirt. I
stardust and infection and the hunger and the thirst. I am sound. I am the beginning. I am the orgasm. I am the universe singing. I am mind. I am a dream. I am the product of a culture. I am the silent scream. I am confusion. I am insane. I am the hope for certainty. I am heartbreak. I am faith. I am groundless. I am coming clean. I am searching for an answer. I am swimming upstream. I am the wanderer. I am the road. I am the deepest desire. I am the one who knows. I am the one. I am the causeless joy. I am the luminous darkness. I am the treasure and the ploy. I am hunting. I am the kill. I am the silence of the night. I am the endless chasing thrill. I am pure wisdom. I am the lover. I am lost. I am found. I am trying to discover who I am. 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 Zhlboka sa nadýchni. Zadrž dých. A s výdychom uvoľni. Zhlboka sa nadýchni. Zadrž dých. A s výdychom uvoľni. Zhlboka sa nadýchni. Zadrž dých. A s výdychom uvoľni. Spoj ruky pred srdcom v Anjali Mudra a zostaň ešte chvíľku na tejto meditačnej frekvencii. Zhlboka dýchaj a zostaň pripojená na svoj božský energetický kanál. Integruj túto energiu a dýchaj do srdca. Hlboký nádych. S výdychom uzemni energiu a pomaly svojim vlastným tempom otvor oči. Nezabudni sa napiť vody alebo dobrého čaju po tejto hodine. A ukončíme túto kriu dlhým sat a krátkým nám. Hlboký nádych. Lásku z môjho srdca do tvojho. Namaste. Ak si sa v tomto videu dostala až sem, predpokladám, že to bude preto, lebo sa ti páčilo. Tak ak sa ti páčilo, tak mi prosím daj like na toto video, daj mi follow na môj kanál a zdieľaj toto video s niekým, kto si myslíš, že by ju mohol potrebovať tiež. Pomôž mi šíriť lásku a vedomie. A taktiež by som hrozne rada počula tvoju skúsenosť. Tak ak to tak cítiš, podiel sa s ňou v komentároch a napíš mi, aká bola táto joga pre teba, alebo čo by si na budúce chcela napríklad. Ak by si sa chcela hĺbšie ponoriť do kundalini jogy, si vítaná alebo vítaný na našich online hodinách. Všetky informácie ohľadne hodín ti nechám dole a nájdeš tam aj link na prihlásenie sa. Lásku z môjho srdca do tvojho. Namaste. A vidíme sa na ďalšej hodine.